Čaute, že si tu je Tarker a vítajte pri novom videu. Takže dneska tu budeme mať trošku lovka a budeme hrať Team Rankedy 5v5. Dúfam, že takýto typ videí sa vám bude páčiť tiež, pretože by som, keď už hráme teda Team Rankedy, chcel by som aj z toho občas urobiť nejaké to video. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Nezabudnite dať like, ak sa vám video bude páčiť, po prípade nejaký komentár, či by som také ten čo mohol robiť. A už od zajtra by mohli vychádzať pomaly videa aj zo Sovka, pretože bude nový patch, kde si môžete sprístupniť, či vám bude dávať boty do rebríčku alebo nie. To by som vlastne mohol prebrať tiež vo videu, že čo budú vlastne nové veci plus nový champion, takže to všetko by sa mohlo nachádzať v ďalšom videu. Takže dúfam, že sa video bude páčiť a čau. No, proste, poď. No, Ja som mal tam ešte aj videl. Hashtag video. Hashtag tu je Varda. Hashtag si dal zvrieť. Ty proste, keby nezdechneš, tak nezdechneš. Idem si brať PFS. Ne. Tak choď, keď myslíš. Však z BF-a tam ešte aké kviečka budem bol. Nechod do avi. No. Taká. Jugo Drex, Marek. Nebliez to si. Toľko, keď prežiješ, tak si dám. Aha, na mňa je jungler. Čo je to jungler? No, to je taká vec. Väčšinou sa používa, keď ono je. Takto. A to je dobré, nechcím, že... Tankujem kastu. Už netankujem. Good job. Tá útina bola presná, čo ste si. Presne, že útina sa všetko nemá. To je Gragas, to je Gragas. Yes. Vat! Kaj. Za 3 sekundy na vôjte. What the... Aaaa! Pekne to. Poď. Vat! Tak ne. Wow, to je strašne dobré. Jinx? Myslím, že mne misuje. Poď. Idú, tam idú. Mne misuje. Poď. Idú, tam idú, tam. Bacha. Tam mŕtvy. Nie, nechod do draka, ne. Ďakujem. Alebo ho vyťahne. Tak ho vyťahne, vyťahne ho. Za 30 sekúnd mám, poď. On má smite, prosím. Poďte, Ezreal. Chcete mi to už okrem... Dvaja, hej. Už sú 4. Pozor, Lata. Dobre, no to bolo na čo dobré. Ale ja som nestlačil ultimu. Čo sa mu sa to odpálilo? No hej, asi tak no. My ideme. Podávi, poď. No ja idem. To čo je za tým hrát? Idem, ale tak neviem, no. Easy bait, mate. Už to betnete, prosím vás.
Pušuj me to. Pušuj me to, nemá nikdo z nás dvoch HP, nemáme tanka. Dobre, poďme one, vypravte sa na, neviem, tak nebude, takže pušujte. Prehodí najväčšieho tanka, to tam je, umrem. Tak by ste ho teda mohli odbiť, ale vážne. Alebo pušujte. To pušujte. A zdechne sa. I'm dead. To je proste tarc, ten som dead. Good job, Tomáš. Tunel. Slešli sa po mne uprostred tunelu. Nebo. Vedal som tunel. Žiješ tunel. Dobrá. Bol. Dobrý ti. A to... No. Pekne, chlapče. To som dojebal. Dá damage. Ja takú útinu som trafil, že po mne najahodí. Aďo, keď niečo, tak TP máš tu. Nemám. Ide on, je prdol. Nemám TP. Seru na tú vardu. Back. Trhnul. Rád by si na vardu. Vardy zadarmo. Vardy zadarmo, bežte vardy. Ex-haut. Čo vardy? Čo ti je bež? Ja si zase chcel prosím, ten aké fajto, že si dávam nohoľa. No, zdravý. Ne, zdravý, ne. Zdravý, ne. Prečo by nechcel, lebo teraz ho prehodia maximálne. To len, len hore. A teraz u teba ide. Ahoj. Ja by som tam nešiel. Lavi, daj tam vejčko. No. Si zabil. A viem, teraz čekuj. A teraz som mŕtvy. No a čo, čo môžu byli, ja lihe, máme fight. Dáme dráka, chodte. Kvôli môj jedno je to podľa teda. Tak mi vysvetlite. Space bar? Máš nejaké spojiť na space bar? A čo? Že you are so good, only use space bar. Pušujem bot, kryte ma. Alebo ho povedzte, keby že tam ide niekto. Ide oni, Gargas. Ty si mŕtvy, ak vy uhorka. Pán pasa. Pochodlíve. Retard bude. Poďte na ho. Paky. You're gonna die, you're gonna die so much. To bol iný kritik. Aďo, tu, Aďo, tu máš chyby, sú niečo na bode. No, Aďo, jak si ich vypol? Ešte nemáš, no ne, mobility. Nechod tam už, Aďo. Fokujana. Fokujana. Už idem. Trhaj. Trhaj, ale sám pekne. Ja neviem, čo tu ani robí. Ku mne. Nemám. Za 5 sekúnd mám skok. 4, 3, 2, 1, nestíhaj, nemám taký. Ja umieram za tým, že ho iba chasujem. On mi ubral plné HP. Lebo to neúfasí.
Aha, nemá úzítok. Inak tényleg tudok megy, nem ítok talán. Arra topkupot kell, Peti. Halló, topkup. Hogyha topkup? Hát a kártási. Opa, hova volt? Sorry. What the fuck? Dabbi toho dragasa postata jeho. Máš se ten, ne? Ano. On tam ostane proste. A dá si pentakilo. Jaký bazar. That last is. That tryhard. Aha, jaký tryhard. Keď dám to zdravne Ezreal, tak to hovorím. Trafil si smite, vynikajú sa, gratulujem. Aj tam niekto bol. To nie je to, čo máš na tým mysle. Ja som rád. A mne to nič... Videl si to? A načo tam ideš na spestiny hlasy, prosím sa? Len to bude zvoná. Pome. Padrát. Ja som nechcel. Nie je zjátečné, čo ty. Nie, Viktor. To už dobí. A už došlo. Dobrá, tu ladu. Viktor, ty si povedal fajne. Počkajte 4 sekundy, 3, 2, 1. Dobre. Wuuu! GG easy. Oh.